Vítam vás v srdci Slovenska na Donovaloch. Hľadáte pre seba či svoju rodinu niečo výnimočné? Poďte sa spolu so mnou pozrieť na jedinečný apartmán. V okolí apartmánu sa určite nudiť nebudete. Za akéhokoľvek ročného obdobia alebo akéhokoľvek počasia. Neviete sa rozhodnúť? Srdečne vás privítam na obhliadke. Moje meno je Katarína Belicová a zastupujem realitnú kanceláriu Voigt.